Dobrý deň. Od októbra je hosťom rezidenčného pobytu v Banskej Štiavnici Štiavnica Air Norbi Dörť, spisovateľ a prekladateľ, ktorý tu pracuje na preklade zbierky poviedok Ivana Medešiho Jedenie. Táto zbierka poviedok získala v roku 2019 prestížnú literárnu cenu Anasoft Litera a dá sa povedať, že obohatila slovenskú literatúru o veľmi špecifickú expresívnu poetiku, ale predovšetkým o veľmi špecifický jazyk. Takže budeme sa rozprávať aj o tejto knihe, budeme sa rozprávať o preklade. Keďže je tá kniha napísaná špecifickým jazykom, tak bude asi aj veľmi zaujímavé, že akým spôsobom bude preložená do maďarčiny. Norby mi poslal teraz nedávno taký článok zo Štiavnických novín, kde s ním teda robili rozhovor a kde sa teda vyjadril, že práve tento typ literatúry alebo práve tento typ prózy by mohol byť veľmi zaujímavý pre maďarského čitateľa a Norbert Dörť bol tým človekom, ktorý si vlastne aj vybral túto knihu na preklad do maďarčiny. No a dnes to bude o to zaujímavejšie, že sa budeme vlastne rozprávať až s dvoma prekladateľmi, s Marošom Volovarom, ktorý túto knihu preložil z dolnozemskej rusinčiny do slovenčiny a so samotným Norbim Dörťom, ktorý túto knihu zase prekladá zo slovenčiny do maďarčiny. Takže ja by som rád privítal všetkých troch účastníkov tohto rozhovoru, Ivana Medešiho, Maroša Volovara a aj Norberta Dörťa. Ahojte. Ahoj. Zdravo. Ahoj. A iba pripomínam, a tomu sa ešte možno budeme venovať, že momentálne Ivanovi Medešimu vychádza aj úplne nová knižka v slovenčine. To sú také dve novely, volá sa Vilkovia. A k tomu sa asi teda pravdepodobne ešte dostaneme. Keď Jedenie vyšlo v roku 2018, tak vzbudilo tak veľmi protichodné pocity. Na jednej strane veľmi nadšené a na druhej strane také trochu rezervované, ako to už v prípade výnimočných knížiek býva. Ja by som možno ten rozhovor vlastne začal tým, že ako Maroš Volovar, ktorý je súčasne aj prekladateľom tejto knihy, aj vydavateľom a je predsedom Východoslovenského združenia Valal a špecializuje sa na jednak na rusínsku literatúru, ale špeciálne na literatúru rusínsku v dolnej zemi vo Vojvodine. Ako vlastne došlo k vášmu stretnutiu s Ivanom Medešim? Ako ste sa zoznámili a čím ťa vôbec tvorba Ivana Medešimo zaujala? No tak rozprávam, počuť ma. Áno. Takže títo ľudia sa volajú Rusíni, žijú na dolnej zemi, odišli z oblasti východného Slovenska niekedy za Marie Terezie. No ale ja teda nie som Rusín, ja som východňar, ako Slovák východňar. Ja rozprávam tými slovenskými nárečiami zemplickými. A títo Rusíni sú špecificky tým, že síce identitu majú rusínsku, ale jazyk majú ten zemplický. Proste či už sa poslovenčili, keď prechádzali cez slovenskú oblasť, alebo či sú to Slováci, ktorí prijali rusínsku identitu, skrátka, je to také dvojaké, no, že majú jednu identitu a jednu. Takže mňa to zaujíma skrz ten jazyk, pretože ja tým jazykom, ktorým Ivan píše, vlastne rozprávam doma od narodenia s rodičmi, s blízkym, na Zempine všetci takto rozprávame a spolu aj dedine zatiaľ. Takže mňa to fascinovalo, že proste títo ľudia tento jazyk, toto naše nárečie vlastne iba, majú ako kodifikovaný jazyk, myslím v roku 1923, za chvíľku to bude 100 rokov kodifikácie jazyka a že ním píšu literatúru často veľmi zaujímavú, hlavne v prípade Ivana. A ty si túto literatúru vlastne poznal, lebo Ivan Medeši v rozhovoroch, ktoré sa vlastne objavili najmä po vydaní tejto knižky a teda najmä po tom, čo tá kniha vyhrala Anasov literu, vlastne popísal celú tú komunitu, ktorá vlastne existuje
v ruskom Kerestúre, čo je teda obec, ktorá má asi 5000 obyvateľov, ale je tam aj nejaká literárna scéna, aj hudobná scéna. A v niektorých dedinkách po okolí aj na obsade je nejaká komunita. Takže nie, v ruskej Kerestúre je taký centrum, tak, taký východňarský ruský Bátsky Petrovec. Ale teda pre tých východňarov, respektíve Rusinov. Ako som to poznal, no narazil som na ich niekde v literatúre nejaké odborné, že sa to dozvedel, že tam žijú takíto krajania a že ten jazyk používajú ako poteraz, čo sa mi, ani som to tomu nechcel veriť, ešte podivnejšie na tom je, že volajú svoj jazyk ruský jazyk, pretože sú Rusíni. Takže to je úplne také, také fakt podivné. Ale tak to je v podstate tieto národné etnonymy a názvy jazyka, to sú iba nálepky, ako ide o ten jazyk, alebo mu rozumieš, alebo nie. Takže som sa s tým jazykom stretol najprv v nejakej literatúre. Potom tie ich časopisy, čo vydávali, boli mnohé online, ktoré by sa dali stiahnuť, takže som si to čítal, len treba vedieť čítať azbuku, čo si to načítal základné školy. Takže oni to píšu v azbuke. No a potom som mi to nedal, som tam na nich vybral, zoznámil som sa s zásadnými ľuďmi, s inými, že tam vedeším. A vlastne tá literatúra je mala, je tam dneska okolo 15 tisíc. Bola aj viac, ale mnohí emigrovali do Kanady, alebo sa proste asimilovali do tej majority. Takže v takejto malej literatúre sa fakt ako jeden dobrý spisovateľ narodí raz za 100 rokov. A prvým bol ten kodifikátor, ten Gábor Kostelník, tomu sme tiež vydali nejaké poviedky, ešte z začiatku 20. storočia, no a druhý sa narodil po 100 rokov, Ivan Medešin. Ale teda Jedenie nebola prvá jeho knižka, ktorú si vlastne pripravil pre slovenské vydanie. Prvú knižku, to som vlastne, keď som ho objavil, keď som sa s ním zoznámil, tak boli tie časopisy rôzne a on mal nejaké knižky, čo mu vyšli, zbierka poézie, z toho ešte s nejakými dvomi spoluautormi vydal zase na prusinskú cenu, nejaké poviedky. Tak z toho som spravil taký výber takých krátkych prost, kvašná knižka sa to volá. A tu som iba, tam som to iba proste redakčne upravil, že som tam odstranil nejaké srbizmy, ktoré by sa u nás určite nerozumeli. A taký z 90% to bola proste východná slovenčina. Takže som to dal do takej kvázi čistokrvnej východnej slovenčiny a tak som to, a dal som to teda do latinky, aby to ľudia mohli čítať. A to som vydal a to bola to kvašná knižka. To bolo 2008. Ivan Medeši, ty si ako spomínaš na vašu spoluprácu alebo na to oslovenie a vlastne na takéto tú spoluprácu, ktorá teda prebieha už niekoľko rokov? Maroš, pojašne mi len. Jak si zdohaduješ na naše sotrudníctvo? Aha. To aj celkom pamätám, jak sme my še dvome stretli. Ja dúmam, že až von Daskeľo raz bol u nás, bo s mojim otcom še poznal a my še dvome aj nepoznali. Ale vec sme še stretli i tak ze Jukarčmi, i tak ze Povalale i dajaký texty von môj očítal u jedným magazínu. I tak sme vec čito Titot, bo ja pod pseudonymom to písal. I vec sme še tak zeška sme še našli i ja znam, jak prišlo do toho, že ja jomu počal posílať texty, jak sme še tu svareli, da mu posílam texty i odtedy počal, ja jomu posílam texty. Neznam, či on ich chce, či nechce, ale ja, keď mám nejaké texty, tam mu posílam. I tak prišlo prvé do kvašnej knižky, vec napríklad Jedzenie som ani neznal, že vidze knižka. Jedzenie som mu poslal i to stalo môže buď jeden čas. I vec len varil, že knižku napravil. Hareku, dobre, keď si napravil. Takto, jak vyšla knižka, ja už, to, keď žiješ, jak on varil, taká komunita z 15 tisíc ľudí, hneď tu perspektívy písať 15 tisíc ľudí, že môže buď také takú alternatívnejšie, nebudú všetky čítať. Tak ja môže buď by až i ochábel už písanie. Ale vec, jak vyšla toto Jedzenie, tá o pol roka vyšiel jeden text u novinok, druhý text, vec som videl, že pomandy to košik interesuje vecka, som čul, co to Anasov, neznal som potedy, co to Anasov, vec sme dostali to tú cenu i
Evo, ostal som písateľ, vydali sme teraz druhú knižku, takže ide sotrudníctvo. Maroš takú strohý redaktor, takedy on i poslal na soft, ja poslal nejaké pripovedky, da so všemu nepáči, veď nad tým nerobíme. Keď da so textu všemu nepáči, nie tu. Češko nájsť kompromis, ale tak šo ozda do kvalitetu, da ako ho dojde. Takže strohý je za to redaktor. Takže Maroš Volovar je strohý redaktor. Mňa by zaujímalo, že ako vlastne si spolupracoval s Ivanom na tom preklade, pretože čítal som si v rôznych rozhovoroch, že tam sú slova, ktoré pochopíme iba z kontextu. Tie slova sú veľmi zaujímavé, veľmi krásne, a je aj iná tvorba vied, je veľmi zaujímavá lexika, ten jazyk je naozaj veľmi zaujímavý, a ty si hovoril, že tebe ten jazyk bol známy, ale napriek tomu teda tam bolo veľa srbizmov, bolo tam veľa možno výrazov z ukrajinčiny. Ako ste nejako komunikovali, alebo ako si sa vlastne akože rozhodoval, že čo z týchto výrazov, ktoré Ivan použil, bude dávať v slovenčine zmysel, alebo budú pochopiteľné vôbec pre slovenského čitateľa a budú vlastne také ako keby obohacujúce, a čo už je možno ako keby za hranicou toho pochopenia. To bolo to najťažšie na tom preklade, lebo akože odstraniť nejaké srbské slova, to je jasné. To slovo je slovo, to rozumieš, či mu rozumieš, alebo nerozumieš, a či sa mu rozumie. Ale treba s Ivanom čítal vlastne všetku svetovú literatúru, číta iba cez srbčinu a strašnú, takže aj to si tak zúma ako v hlave takú možno srbskú. A ja to niekedy neviem rozsúdiť, či je to ako tá juhoslovanská nejaká syntax, alebo či to nie je nejaká archaická východná slovenčina, keď oni odišli pred 250 rokmi. Takže často sa neviem rozhodovať, či to ako uchovať ako niečo starobilé, ale naše, alebo či je to nejaký už cudzí vplyv. Takže proste nejak si tie texty prechádzam raz, dvakrát, desaťkrát, dvadsaťkrát a keď sa mi to pozdáva, tak čo sa mi pozdáva, to nechám, čo sa mi potom dostupom ukáže, že to by asi nesedelo. No nie, je to proste také trápenie. No. Prečo sa a posielal si napríklad Ivanovi maily, že keď si niečo nerozumie? To je jednoznačne, ako na celé bežalo. Tisiač mail. Sme si písali, keď som niečo nerozumel, ako to myslí. Niečomu som nerozumel, alebo som niečomu rozumel, som si myslel, že niečomu rozumiem, a keď si myslel jasný, by som pochopil, že som tomu nesprávne nerozumel. No, to bolo celé trápenie. Bolo na tom práce. Aha. A akým spôsobom, to je zase otázka pre Ivana Medešiho, ako to vnímaš ty, tú vašu vzájomnú spoluprácu na tých tvojich textoch? Nebal som čul, len jak... Lebo ty, Maroš, mi. Že jak to... Jak si čustuješ pri tým sotrudníctve na našich textoch? Aha. Jak ti to... A ja chválim do Maroš. Čo to znamená? Jest, kedy celú dušu uložím do nejakej pripovedky, Maroš povie, nie, nedobre, nefunguje. To také nemôžeme robiť. I to vec džistuje na sebo, si dúmal, že si dať to dobre robil, môže bu zmešať dvaši na tým robil. Ale vec na príklady také jak jedzenie, lebo Vilkovi a i kvašná knižka, to keď napíšeš knižku, to môže buď za nene 50% celej roboty. Všetko toto druhé, to ide jedna korektúra, mojo dajaký hrišky, nejaký serbský slova som pochasnul, nejaký anglický slova, i to čas roboty, ktorú ja dúmam, že ani ja, ani on neba zľubi, ale musíš sa dobre porobiť, že by to bolo dobré. Keď sa toto čas roboty neporobí, keď si sa nechce porobiť, nebude knižka nináč vypatrať. Češko toto porobiť, ale sotruzujeme i razíme sa, takže funguje akož to. Vyšla Vilkovi a teraz je hotové so s tými 100 varianty, 100 maily i
Evo tu je hotový produkt, uvidíme nadalej. Teraz pauzu dám takú, neposielam texty jeden čas, da z rok. Dobre, tak na knihu Vilkov ja sa ešte budem pýtať, ale teraz otázka pre Norbyho Ďurďa, ktorý je práve teraz v Banskej Štiavnici, ak tomu dobre rozumiem, a práve teraz až do 15. novembra tam pracuje na tomto preklade zbierky poviedok Jedenie. Teba tá kniha čím zaujala? Alebo čím si ťa získala? Ako si sa k nej ty dostal? No, predovšetkým mi to navrhla Katarína Kuzbelová, že by som to mal preložiť tú knihu. A predtým som to nepoznal. Poznal som, že existuje takáto kniha. Gabika Magová bola v porote, keď to vyhrala. Tak mi kniha vyhrala hlavnú cenu a že mal som plán, že ono to prečíta. No a potom som to povedal, že dobre, tak som do toho začítal. A proste, že je to obrovská výzva, že to vyskúšam. Vyskúšam, či to preložím nejakých 10-15 strán z toho a či to funguje. Či to funguje v maďarčine. A som to prečítal a práve som to dal Gabike Magovej, lebo ona že prekladá z maďarčiny, takže to pozná a pozná aj knihu. A že vravela, že tak to by to asi mohlo fungovať. Že povedal som, že dobre, tak ide toto. Lebo proste neskutočný jazyk, neskutočný syntax a proste ten svet, čo tam opisuje aj z toho pohľadu toho že proste ten podštilizovaný alebo pod proste z toho pohľadu, čo Medeši píše, tak je to rarita, je to neskutočne zaujímavé, neskutočne dobré. A ma to zaujíma, je to obrovská výzva, že to prekladá do maďarčiny. A ma to baví. Presne chápem, že je to možno asi aj jedna z najväčších víziev, že aké môže vlastne prekladateľ mať. A ja to len skúsim možno ako keby rozdeliť na také dve roviny. Jedna tá rovina je samozrejme tá jazyková, že akým spôsobom vlastne pretransformovať ten jazykový kód a ako sa s tým vlastne v tej maďarčine pohrať. A vlastne druhá rovina je významová alebo obsahová, že vlastne akože pochopiť a vlastne previesť ten svet. V mnohých recenziách že vlastne je to svet nejakých veľmi divných ľudí, nejakých lúzrov, takých nejakých polobláznov. Akým spôsobom ty vlastne akože vnímaš tento taký ultra izolovaný svet plný veľmi, veľmi čudného nejakého pocitu izolácie, nepochopenia? Za mňa pýtanie. Dobre, jedno tolkovanie by mohlo byť. My, jak Serbia boli izolovaní jeden čas, v 90. sme mali sankcii, embargo a u samej izolovanej Serbii, my jak menšina, Rusnáci, boli zavarti u svojim mikrošvece. Takže sme jak duplo zavarti boli i to bola period krízy jednej bezpeňažnosti. Taká dvojitá izolácia v podstate. Hej, naši to jeden period krízy bol, kde všelijakí ľudze tu mali sučby, nemali ľudze penieži, znachodzeli še jak môžu, veľoše pilo, veľoše zlochasnovalo psychoaktívny substanci i všelijakí tu anekdoty bolo povalali. My mali sme to tu vojnu v Bosni, mali sme NATO bombardovanie i to všetkoho tu bolo, takže jest, mohol še napatriť interesantný stvar. Takže je zhotať materiál jeden za takých izolovaných ľudzecov v svojich mikrokosmosoch. Môže byť nefungujú jak normálne ľudze i také, takže i ja u tým dežka bol, ja
keď na to bombardovanie bolo, ja mal 17 roky, neišli sme do školy, prepuštení sme boli. Znači, na médiách bolo ľemo vojny, ľemo mŕtvych ľuzoch, u Chorvátskej, u Bosnej, vec na Kosove, takže nebolo peniaze, i to ľuze vybývalo z ľuzoch na rýžny spôsoby, ale možno s humorom pristúpiť tomu, tu nastávali fanziny dajaky, nastávali dajaky punk bandy, rock bandy, i to obično nebol zmysl depresie, ale humor. Takže to je akýž mix i depresie, i humora. Humor, najlepší humor zo depresie môže buď vychodziť z nejakej melancholii, takže z krízy, zo skrízných časov. Takže všetko to tí charaktery, všetky to tí súčby, to tí nejaké premenky v tých pripovedkoch od tamac prichodza, bo i u samým živote si prichodza tu nejaký, dúmaš už, že všetko normálne, ono dodolo ide na nenormálne. Navykneš sa, že toto nenormálne, si normálne, akož to prilápiš, bez ešte horšie ide. Zeška to i do pripovedky prejde, da bude kus horšie večšie, zeška navykneš, bez ešte horšie, bez už dúma, že ajde hodno tak žiť, je bez ešte horšie. To tak u Srbii 30 rokov. Potom, keď žiješ u jedným neurbaným meste, môže buď Beograd, Nový Sad, tam ťažka i normálne u tých veľkých mestoch, že jezdí roboty, perspektívy, a u takých malých mestoch to čudo. A to je možno aj tá druhá vec, že toto je vlastne viac menej príklad takej ako dedinskej prózy, že je to niečo iné, možno aj v tom bolo také čiastočné nepochopenie mnohých recenzentov, že tá slovenská literatúra súčasná je do veľkej miery mestská. A toto je vlastne, toto sú príbehy, ktoré sa odohrávajú skôr v takom vidieckom prostredí. A ako toto vnímal Maroš Volovar? Takú tú reakciu vlastne akože na jedenie. Za mňa či za Volovara? Za Volovara asi. Tak to naše združenie Valov, vlastne možno viete, že Valov znamená dedina. Tak sa volá naše združenie, vlastne tak sa volá vydavateľstvo. Ja bývam na dedine, narodil som sa, žijem tam, takže mne to prostredie je blízke. Pre mňa to bolo ako prirodzené. Ako to dedinské proste. Ešte k tomu by som s tou Ivanovomu písaniu povedal, že nie len, že je o dedine, ale že je aj písané z pohľadu dediny. Ivan prišiel pár rokov ako na vysokej škole v Novom Sade, ale inak väčšinu života prežil na dedine a píše to z dediny. Takže preto je to také autentické. A to na tom je. Norbi, tak ty si akým spôsobom vlastne pochopil, alebo ako si si vlastne rozkodoval ten svet, ktorý opisuje to jedenie? No, ja pochádzam z Filakova, takže až také ťažké to nebolo. Jasné, že sú tam nejaké rozdiely, čo tam opisuje, aj myslím to sociálne prostredie, ale dosť je to podobné, že proste ako ideme z Bratislavy na východ, to je ako fráza, ale je to také, to je zbadateľné. A nemal som s tým problémy, že tých stotožniť, alebo nie, že nájsť tých lúzrov, napríklad konkrétne vo Filakove, alebo tých polobláznov a proste to prostredie, to, že to sociálne je tam že dosť podobné. Sice sú tam vo Filakove všelijaké projekty, neviem čo, ale je to zbadateľné. Napríklad ako časti bývam v Bratislavi a časti vo Filakove, tak keď čo ja viem, po dvoch, troch mesiacov pôjdem domov, tak je to akože bije do očí, že tam všetko upadá. Nebolo to ťažké. Uh-huh. Poznám tie reálie a nie tie, čo tam opisuje, ale viem, že približne o čom rozpráva. Nemám s tým problém.
A ešte, než sa vlastne spýtam na tú jazykovú stránku toho prekladu, tak mám otázku vlastne na to, čo si povedal práve v tom rozhovore pre tie Štiavnické noviny, že máš pocit, že práve táto kniha by mohla veľmi zaujať maďarských čitateľov. Prečo? No, z časti z toho, že proste aký svet ponúka táto kniha, a z časti z toho, že, a to už bude na mňa, že ten text, proste ten syntax, ako funguje, keď to spravím dobre, tak si myslím, že to bude fungovať. Lebo proste v maďarčine, alebo v maďarskej literatúre sú také autory, že zarábajú kazeným jazykom, som povedal. A si myslím, že by to mohlo zafungovať. A ešte a ja mám taký román, čo som ešte dávno napísal. A proste mám s tým skúsenosti, že som napísal ten román, takže to bolo také maďarsko-slovenské, akože slov maďarské. A proste presne som zarábal s tým kazeným jazykom, že a to fungovalo. A proste si myslím, že keď takto sa mi to podarí, tak to bude dobré. A preto som to prijal, že áno, bude to obrovská robota, neskutočná robota, ale to je výzva fakt a mu to baví. A čo sa týka tej lexiky, tak tam je teda veľké množstvo vlastne takých tých výrazov, kde si ten význam človek musí domyslieť, alebo to vlastne ako keby nájde len v nejakom slovníku slovenského jazyka medzi nejakými archaickými výrazmi, ktoré sa už bežne nepoužívajú. Akým spôsobom ty vlastne k tomuto pristupuješ pri preklade do maďarčiny? No tak hej, tam, aj tam ešte bude obrovská robota. V podstate, ja keď to čítam, že už keď to prekladám, tak ja tam nájdem všelijaké slova, ktoré jednoducho nerozumiem, ale zase skoro vždy to vyplýva z kontextu, čo to môže znamenať. A potom to už je na mňa, že či to nájdem nejaký ekvivalent v maďarčine, alebo nechám tam to slovo, keď to dobre znie, a nechám to na čitateľa. Že netreba všetko vysvetliť, si myslím. Proste nech trochu zapracuje aj ten čitateľ, že čo to môže byť. A proste teraz ešte neviem, akože na 100%, že ako to budem riešiť niektoré veci konkrétne, ale si myslím, že skôr tak, že nechám vyjazdnúť na toho čitateľa, maďarského čitateľa, že si myslím, že práve preto, že myslím, že z toho kontextu to vyplýva, že a potom nech on už vygooglí, alebo neviem, čo to slovo. Že netreba všetko. S nejakým slovníkom nejakej archaickej maďarčiny alebo nejakou špeciálnou lexikou? Nie. Akože archaické maďarské slova tam určite tam nebudem dávať, lebo to bolo amatérske, alebo neviem, čo to sa tak nerobí, alebo tam dať nejaký dialekt, to sa nerobí. A hlavne maďarčine, akože tie dialekty alebo nárečia nepoužívajú. Možno, že používajú nejaké slova, neviem čo, ale proste ten jazyk, ten spisovný jazyk tam jednoducho sa nedá zobrazovať, alebo zobraziť ten dialekt. Proste to by nefungovalo. Tam hlavne treba vymyslieť ten jazyk, ten syntax, ten kazený jazyk, aby to fungovalo. Keď to ten maďarský čitateľ zoberie do ruky, tak aby nemal s tým problém, že aha, toto je niečo iné, a ako je to poskladané, ale s tým, aby nemal problém, že teraz o čom. Jasné, že musí vedieť, že o čom to je, a myslím, že kde sa to odohráva, jasné, ale to si myslím, že vyplýva z tých textov, že takže hej, to bude Oscar. A v akej fáze toho prekladu si teraz práve? No teraz, že tú prvú poviedku už mám, v podstate som začal tú druhú,
prekladať, ale že mám tú prvú poviedku, tak to ešte neznamená, že to je hotové. Že tam treba ísť, že tam ďalší, nie že preklad, ale proste obrúsiť, čistiť, vymyslieť a ešte raz proste tak pracujem, že potom to dám preč a potom tá finálna fáza, keď už bude, tak potom už ani nebudem, proste odložím tú pôvodnú knihu, že pôvodnú tú slovenskú a proste už iba sústredím na ten text, na ten môj text, že toto musí fungovať. A toto bude tá finálna fáza. To neviem ešte, kedy to bude. A pritom aj pán Volovár mi poslal aj ten pôvodný, že ten rusínsky text, aj s tým to porovnávam. Sice príliš tam nerozumiem, ale proste ten rytmus, ten syntax tam vidím. A jasné, že niektoré slova nie. Akože keď už poznám ten slovenský preklad, tak viem, že o čom tam je. A skúsim aj s tým. Že ako to znelo pôvodne a čo môžem dovoliť maďarčine a čo nie. To si už vlastne naznačil. Maroš Volovar dosť intenzívne spolupracoval na tom s Ivanom Medešim. Ty okrem tohto ešte vlastne kladieš nejaké doplňujúce otázky, posieláš ich Ivanovi Medešimu alebo Marošovi Volovarovi? Nie, teraz určite nie, akože na konci určite bude. Jasné, že keď to bude už v takej fáze, že proste, tak určite budem. Teraz je to zbytočné, že čo tam nájdem, že každé slovo, alebo neviem, čo nerozumiem, tak to bolo zbytočné, že zotravovať ľudí. Keď, áno, budem mať taký listinu, že toto mi vysvetlí, tak áno, tak to je jasné, že to bude. Teraz je to zbytočné, si myslím. A keď niečo napríklad nerozumiem, tak pôjdem za Davíku Magovú a že prosím ťa, povedz mi, čo to znamená. A niekedy ani ono to nevie. Že nechápe to slovo. Že neviem to. No tak potom to treba vyjasniť. Ale to až na konci. Naraz to všetko. Budú tam určite veľa vecí. Že čo. Ivan sa usmieva počas celého tohto rozhovoru, ako si rozprával. Ty si rozumel, čo hovoril Norby? Rozumiem, že stresná robota. Robota plná stresu. To tak, keďže prekladám Medveša. Maroš to najlepšie zná. Vidím, že strácel vlasy. Ja to skúsim vrátiť Norbyho otázky, aj sa môžeme si potom dať stretnúť na živo aj s Gabikou a všetko to prejsť. No. Otázka na Maroša aj Ivana. Keď tá kniha vyšla, myslím tým jedenie, a keď teda získala tú cenu Anasov litera, čo to vlastne spôsobilo? Alebo ako ste vy vnímali tie reakcie? Že samozrejme hneď začali nejaké rozhovory s novinármi. Ja som si v jednom rozhovore prečítal, kde Maroš Volovar vravel, že to prvé vydanie sa hneď teda vypredalo, potom si urobil vlastne druhé vydanie. Čiže o tú knihu, tomu tá cena Anasov litera určite veľmi, veľmi pomohla, že aj teda zvýšila vôbec nejaké povedomie o tejto komunite, o ktorej priznám sa ja až dovtedy som vlastne tiež nevedel v podstate vôbec nič. Ale tá kniha vlastne napríklad v tom origináli, v ktorom to Ivan Medeši napísal, nevyšla. Čiže moja otázka znie, že aké boli tie reakcie, že, alebo aká bola taká tá reflexia? Ivan, nech povieš. Nich doma. Tu našu reakciu poznáme. U sebe reakcia, či tam? U vás, u Keresture. Aha. Hej, áno, to by ma teda veľmi zaujímalo, že či to nejako niekto v tom Keresture zaregistroval. Zaregistrovali, ale máme mi tu jeden nejak našu noviny, Ruské slovo, bol u nich jeden text i to všetko ľudia mi nejakú gratulovali,
i také, ale nedá sú veľké. Veď volala mi jedna vydavateľná hiža srbská, je dosť poznatá srbská vydavateľná hiža, od tej redateľky tej hiži, tá muž Rusin, tá ozdavon to videl v tých novinoch, tá nás skontaktoval, tá bol som na bešedy, ale nikda me veci nevolali. Osta videli, že toto tá, neznám. Ale ja nevyrážil som žadanie, že bym túto vydal. Ešte, keď Marošovi poslal, tá som varal, že to u vás vidieť tam na Slovensku a tu nesem, že by to vyšlo. Ale mal som jak toto ruské slovo naše noviny, to je vydavateľná chyža. Oni vydávajú knižky. Taj oni me chceli vydať, ale ja nesel, bo to mi tu mala zajednica, keď o 15 tisiač ja šťastlivo oženetý človek, tu mám sušedoch, mám roziny, netreba to da hubi. Ale to som si ja prečítal, že ty si sa aj tak vlastne vyjadril, že nebol by si úplne šťastný, že keby si tú knihu prečítali nejaký príbuzný alebo kamaráti, ale nejaký srbský preklad si myslím si, že by mohol byť akože veľmi zaujímavý. A isté to by bolo, videli by to ľudia, ale jak mladosť bola soničná i 10 roky mi trebalo napraviť falšivú sliku o sebe, takže teraz nač to ubiť toto knižku. 10 rokov o sebe vytváral ideálny obraz, takže to teraz nechce kaziť. Ale celkom mi satisfakcia tam, keď vidie u Slováckej, to mi dobre, tam som poeta a tu som robotník i familijný človek. Takže to je taká šizofrenia, ktorá funguje. Ja som si tiež v jednom rozhovore prečítal, že bol si učiteľom, učil si a že momentálne vlastne pracuješ v IT biznise ako tester a tak si povedal, že, no, že toto obdobie je také, že nemáš veľa času alebo priestoru alebo energie vôbec akože na písanie. To ešte stále platí? A dekujúci korony mám viacej energii i času, počím predtým som pracoval u Novým Sadze, ktorý 70 km od Kerestúra i každý deň som putoval, cestoval, hej, jak by to varíce. I tu som 2-3 hodiny mi trebalo každý deň i tu som hotový bol posle. A teraz robím zo z domu. Tuže som teraz tu i robím, takže mám to tí 2-3 hodiny. Ale i popri toho, nie také to isté, ako keď som u školy, keď som robil, veď som mal viacej času. Nerobil som nikda polný robotný. Dakedy som robil polný robotný čas, dakedy nie. A je to 6 hodiny polný robotný čas. A tu teraz 8 hodiny treba robiť dajaký kursy, da budem u ceku i dvojo dzeci, takže to už nakús menej. Ale dobre, ešte vše vyšla teraz Vilkovia, dať som nové môže vzbúzať jednoho dňa. Takže. Materiálu je ešte za dva knižky, mám jeden roman, co som nevydal, mám dajakú poeziu, co som nevydal. Takže je z materiálu i píšem takú zmeni, ale píšeš, takže nie problémy kolo toho. Mm-hmm. Maroš Volovar, ty si ako vnímal tie reakcie, ktoré vlastne sa začali objavovať po tom, čo jedenie získalo cenu a nasad litera? Potešilo ma určite. To človeku zdvihne sebavedomie. Takže keď som to začal napísať, ja som si vôbec neveril, ja som v živote nič neprekladal, takže ja som potreboval všelijakých známych a neznámych ľudí, aby som mi na to pozeral, nikto nemal čas. Takže s tým som sa veľmi trápil, akože či to je preklad stojí za niečo. Keď to potom ľudia začali chváliť, tak to som bol rád. No, reakcie som vnímal. A hlavne teda našim, vlastne ako si už spomínal, ambíciou nášho združenia je uviesť do povedomia túto komunitu dolnozemských krajanov, Rusnákov,
Takže vlastne prostredníctvom tejto knihy, keďže ona pre mňa má ako veľmi silný aj reportážnu rovinu, že sa vlastne tam dozvieš, ako tam ľudia žijú, čo tam robia v podstate taký BDK. Takže som rád, že sa aj prostredníctvom tej knihy a prostredníctvom Ivanovho písania vlastne u nás ľudia dozvedeli o tejto komunite krajiny. To je to hlavne. A začali sa možno objavovať aj nejaký taký záujem nejakých iných vydavateľov o Ivana a Ivanovú tvorbu? Myslíš doma zahraničný? Alebo doma? Zahraničný, hej. Niečo bolo, ale mnoho z toho, ako kvôli tej korone bolo odvolané, alebo z toho nevyšlo, alebo sa na niečom pracuje, tak nechcem zakriknúť. No, takže zatiaľ istý je iba tento Norbyho prekladu maďarčiny. A Norby už má vlastne aj nejakého maďarského vydavateľa na jedenie, no, dohodnutého? Pravdepodobne to vyjde v Kaligrame. Kaligram. Uh-huh. A to je ešte na 100%, ale mám s nimi predzmluvu a pravdepodobne. Proste oni majú záujem. Takže dúfam, že o rok v takomto čase už tak nebude. Vo vydavateľstve Kaligram. Bude v obchodoch. Uh-huh. Dúfam, no, uvidíme. Chcel som sa spýtať aj na túto novú knihu Vilkovia, ktorá vyšla v podstate teraz relatívne nedávno. To sú vlastne dve novely. Mohli by sme ju trošku predstaviť? Hej, to dva novely, jedna sa volá Vilko, jedna sa volá Február, hej, teraz už. Takže to, zadumal som nejak dva protivné pripovedky, jedna da bude taká zmierenšia, jedna takú zagresívnejšia, ale dokonca každá má elementy i toho, i toho. Jedna o jedným mírnym valalským živote, o jedným isto takým izolovaným človekovi, ktorý hľada dajaký východ zo situáciu, v ktorej je za ostatní 13 roky pracuje dajakú robotu, ktorú neľubí. Neškolovaný je človek i taký, i chodzi še opušťovať zo kúreňom cigaretli na valalský begeľ. Dajaký sny, o ktorých von šnie, počínajú všemu vytvorovať. A teraz, či toto, co my žiadame, či najiste seme, že by sa nami vytvorelo, dajaký problémy tu vše komplikujú i také. A druhá pripovedka o dajakej, môže buď o kariére by to mohlo, o dajakým obstáňu človekovým u profesionálnym živote, že som chcel akcentovať, môže buď, či človek so svoju normálnu robotu môže že prežiť, či musí spadnúť. U slušnosti akcentoval som to jeden nemoral, do ktorého človek musí spadnúť do nejakej haňby, ktorú musí robiť, že by mohol prežiť. Takže jednostavno to dajaký skústva, ktorý i ja mal, ktorý neboli bars finy i dzeška. Z toho som napravil dajakú metaforu, ale tak od príliky tu dzeška som chcel vyznačiť, že co človek poštenšiu živote češe mu ize, co bážejšie prída zlu, tak môže še zatrímať zo jakejší kariéry. Také som mal čústvo daskeľo roky, keď som robil jednu robotu, normálno, zo z toho, môžu seknúť s reálnym životeľom, treba še potrúdiť, ale daskeľo roky naspravdy nenormálny boli to položené do tej pripovedky. No, treba prečítať z knižku, hlavne dva pripovedky. Maroš, dopoľníme tie. To treba preložiť. Keď máš dáco. Vyjadril, len by som z toho preložil, že mal Ivan plné ruky asi keď robil v tom školstve takú skúsenosť, že čím sa snažil byť poctivejší, tým to mal horšie a čím sa bol ochotnejší pristúpiť a podstúpiť k zlu, tak tým sa mu to uľahčovalo.
Takže taká životná existenciálna skúsenosť. O tom je tá hlavne tá druhá povietka. A ešte chcem k tomu podotknúť, lebo ako mnohí ľudia sa sťažujú, niektorí ľudia sa sťažujú, že je tá knižka extrémne vulgárna a že je tam veľa vulgarizmov. Ale je tam napríklad... Aj, vulgarizmov aj ešte vlastne je tam taká dosť veľká metafora fekálii, alebo vlastne akože, o ktorých tam teda ten Ivan tak dosť intenzívne píše. Dokonca, že je to až taká fekálna ontológia, že vlastne v podstate všetko ide cez ten pojem toho hovna a dosť sa tomu teda tam on tak venuje. Áno. Ale povedz ti. Že on tam vlastne popisuje, hlavne v tej druhej poviedke popisuje takú situáciu na pracovisku, akú mám nie osobu, ale treba z mojej kamaráti a mnoho ľudí, o ktoré počúvam, že takáto situácia, ako mu tam opisuje v tej škole tá riaditeľka z zastupkyňou, čo tam proste ako intrigujú, ako je všetko cez politiku, ako je klientelizmus, že takáto situácia je v posledných rokoch počúvam ako dosť častá aj u nás na mnohých pracoviskách, že mnoho ľudí na Slovensku proste žije v takýchto pracovných podmienkách, v takýchto spoločenských podmienkách. Takže tá knižka alebo tá poviedka si možno, že pointov je položiť sa nejakú otázku, že je vulgárnejší ten Ivanov jazyk, alebo tá situácia, ktorú popisuje. Mm-hmm. Tam na mnohých miestach vyslovene ako to vysvetľuje a pýta sa, že je tá situácia, do ktorej ženie sú akože porovnateľne vulgárna s tou situáciou, v ktorej tí hrdinovia sú nutení žiť. Takže sa spýtajme, že je vlastne vulgárnejšie. Nemálnejšie. Môže ja ešte raz? Môžeš. Mne takú sme, jak to poviem, jak bývali sa, prekvapilo, keď o tej fekálnej metafóri telo šebešeduje. Ja napríklad nemal čústvo, že telo je z toho, ale veď som študial, ja veľo chasnujem serbsky, to tí vulgarizmy, i oni še ťažko môžu preložiť do mojho jazyka, tá najčastejšie vežem menovník hovno i za to toho je. No je z samých opisy fekaliov, je u tým Vilko pri povedky, je zda jaký taký pikantný, to tie je z u február na jedným mese, dúfam, že len na jedným mese. Takže ono je, ale dúfam, že je z veľa druhého išiel u mojich textov, okrem fekalioch, takže baš vyjednačiť, že to proza o fekalioch, ja dúfam, že nebaš to proza o fekalioch, je z fekalií, ale to dúfam, že je z dáco išiel i inšie. Romantiky napríklad. Nehy. Predy posle fekaliu. Dobre, takže necháme to na čitateľa. V každom prípade je tu teda nová knižka Ivana Medešiho Vilkovia. Neviem, či Norbert už mal čas si ju pozrieť alebo prečítať. Mám tú knihu, áno, začítal som do toho, ale zatiaľ to ešte to nemám prečítané, ale no, teraz nám iné veci. Nemal som na to čas ešte zatiaľ, ale určite, že to prečítam, áno, jasné, to zaujím. Tak držím palce, že nech sa darí do toho 15. novembra ešte aspoň teda niečo stihnúť. Knižka by sa teda mala v Maďarsku objaviť asi o rok, čiže na ten jesenný trh roku 2022. A ešte posledná vec, možno na Mároša, chystáte ešte vlastne nejakú ďalšiu knižku od Ivana Medešiho po Vilkoch? Výhľadovo chystám, ale momentálne na niečo nepracujeme. Ja mám aj nejaké vlastné pracovné povinnosti, takže tomu sa teraz venujem vlastne doháňať, čo som zameškal kvôli Vilkom. Takže výhľadovo áno, ale momentálne. Tak ďakujem veľmi pekne za toto dnešné stretnutie Literárnemu informačnému centru. Som rád, že ste si našli všetci čas. Ďakujem Norbertovi Ďurdimu, Marošovi Volovárovi a Ivanovi Medešimu. A pekný deň želám. Ďakujem, zdravím. Dobrý deň.
rozhodnúť.